Milí priatelia, nad Slovenskom sa zmráka veľký čierny tmavý mrak, ktorý bude za následok mať veľmi kritický pohľad na budúcnosť Slovenska. Informoval o tom bývalý šef Kremla Medvedev, ktorý sa len predčerom vyjadril o veľmi ťažkom a budúcom osude Slovenska. Takzvaná budúcnosť pre rok 2023, čo podľa jeho slov prinesie, bude to, že sú vybrané a vytipované štáty, ktoré sú ústrednými nepriateľmi Ruskej federácie. Je veľmi smutné, že donedávna Slovensko, ktoré bolo bratským národom, spriateľeným národom Ruskej federácie, dneska na základe devastačných, likvidačných, fatálnych... E absolútne nehorázných rozhodnutí vlády a prezidentky sa na základe ich konania Slovensko stáva nepriateľom Ruskej federácie. Treba povedať, že Ruská federácia nás zaradila na zoznám prvej peťky, to znamená do prvých piatich štátov nepriateľských štátov sveta. Toto je mimoriadne zaražajúci fakt. Medvedev predvčerom sa vyjadril, a doslova otvorene hovorí o konci Slovenska. Nie je to ani žiadne vyhražanie, ani žiadny úvod do nejakého thrilleru, milí priatelia, ale bavme sa úplne otvorene o tom, že šéf národnej bezpečnosti Kremla, Medvedev, a teda bývalý najvyšší muž Kremla, ktorý je spriatelený samotným Vladimírom Putinom, hovorí o konci Slovenskej republiky. Zároveň tvrdí, že od Británie sa odčlenia odpoji Severné Irsko, Európska únia na prelome rokov 23 a 24 by mala zaniknúť a teraz to podstatné, vznikne nový štátny útvar, ktorý sa bude nazývať štvrtá ríša. Práve Slovensko by malo byť súčasťou tejto štvrtej ríše. Zároveň bude zahrňovať hlavnú nosnú časť Nemecka, zároveň satelitou Nemecka. To je veľmi zaujímavé prirovnanie, ktoré Medvedev dal, že teda satelity Nemecka sú v jeho ponímaní Polsko, bývalé pobaltské štáty, hovoríme o Slovensku, o Česku, ale zároveň uvádza aj Kievskú republiku. A ďalších vyhnancov, toto je veľmi, varovné pomenovanie, ktoré Medvede uviedol vyhnancov, to znamená, my sme milí priatelia už vo vyhnanstve Ruskej federácie. Čo je však veľmi zaražajúce, je zistenie, že teda má vzniknúť aj na základe útvaru 4. ríše priestor na nové boje, na úplne novú vojnu medzi štátmi navzájom, ktoré by mali ako s, s, bratské Bývalé bratské, susedské a slovanské štáty medzi sebou zvádzať boj. Táto štvrtá ríša by mala sa pustiť do veľkej bitky a do boja s Francúzskom. Francúzsko by teda malo napadnúť štvrtú ríšu. Hovoria teda, že Francúzsko práve na základe ako predlžená ruka a spojenec Spojených štátov by mali vzniknúť na menších územiach, na menších celistostách ďalšie občianské a iné vojny, ktoré by mali za úlohu rozklad týchto menších suverených celkov. Medvedev ďalej uvádza, že v rámci roka 2023 prebehne rozpad Ukrajiny, ktorú získa, z časti teda Ukrajiny získa Maďarsko a Polsko. Milí priatelia, urobte si o tomto obzor. Ako Slovensko dopadne? Naozaj je to agenda 2030, ktorá hovorí o tom, že do roku 2030 Slovensko naozaj definitívne zanikne? Naozaj sa približujeme krok za krokom k tomu, že Slovensko dneska už absolútne stratilo svoju suverenitu? Že Slovensko dneska nemá absolútne žiadnu relevantnú váhu a slovo v medzinárodnom priestore, že Slovensko dnes už naozaj ovládajú iní, že Slovensko je dnes v područí už nie Európskej únie, ale niekoho nového budúceho, kto rozputá vojnu, kto rozputa napätie a pohltí menšie štáty. Najprvých teda z celia budú ako do vyhnanstva odovzdaní do iných menších štátnych celkov a útvarov, to tzv. štvrtej ríše, a následne boje medzi štátmi navzájom budú mať záulohu pohltiť tieto štáty medzi sebou. Potom by malo prísť podľa Medvedeva niečo, čo bude ako pomocná ruka pre všetkých tých vyhnancov a pre všetkých tých neprispôsobivých a pre všetky tie štáty, ktoré sa dali zlanáriť európskou politikou a politikou Spojenými štátmi a v tomto prípade aj privržencami Zelenského, ktorí teda sa nejakou solidaritou započali do toho, do toho celku zlej zahranično-politickej cesty a zlého politického smerovania. A ukazuje sa, že nakoniec, keď sa budú medzi sebou požierať a likvidovať štáty, ako je Francúzsko, ako sú budúca štvrtá ríša, ako je vstup samozrejme do, to, do tejto vojny Spojených štátov, pretože legitimne oni vstúpia do tejto vojny. Práve vtedy Rusko vstúpi do toho a povie týmto všetkým štátom, ktoré budú vlastne už na absolútnom konci svojich možností, tak im povie, buď sa vydajte na pospa zo sudu. a vtedy Rusko povie, pridajte sa k nám, vznikne nový štátny útvar, nejaký zväz, opäť zväz možno nových socialistických štátov, ktorí by boli združení v Ruskej federácii a teda toto začlenenie by bolo pre dané štáty poslednou a nevyhnutnou možnosťou, ako sa zachrániť. Alebo sa teda tak nerozhodnú, budú vydaní na pospa z sudu a ich definitívneho zániku. Toto si myslím, že reálne tento scenár nastane. Nechcem strašiť, nechcem vyvolávať žiadne, žiadne nejaké scenáre kritické, ktoré by mohli takýmto spôsobom niekoho vydesiť. Ale skutočne tu vidíme, že krok po kroku sa približujeme k tomu rozkladu a rozpadu Slovenska, ktoré je dlhodobo plánované. Ide im o to, je to ich agenda, potrebujú toto doceliť a veľmi smutné je to, že slovenský občan, Slovák ako tak v podstate zostal absolútne pasívny, sedí doma a je mu absolútne jedno, čo sa vonku deje, pretože zatiaľ nám je dobré, nám je jedno, čo sa vonku deje. Nech si tam oni riešia svoje a nás. V podstate do toho nič. Veľká chyba. Sme jediný európsky štát, ktorý je pasívnym štátom. Dokážu to Maďari, dokážu to Češi, dokážu to absolútne všetci, dokážu to Taliani. Slovensko je jednoducho veľmi pasívny národ, to znamená, ohýba chrbý Slovák, dovtedy a tým byčom budú šlahať tomu Slovákovi potom chrbte, tak ten Slovák len ohne ten chrbát a ešte poďakuje. Toto je výsledok mentality na Slovensku. A práve preto sme tam, kde sme. A práve preto sme v takej riti, v akej sme, pretože toto sa na Slovensku deje. Milí priatelia, či budeme súčasťou 4. ríše, ktorá vzniká, alebo či budeme absolútne odhodení na okraj záujmov a teda podhodení ako korisť teda všetkým tým, ktorí budú medzi sebou bojovať, alebo sa zachránime, alebo ešte objavíme v sebe tú silu a dokážeme sa ako národ zjednotiť, tak to je len v našich rukách. Zamyslite sa nad týmito slovami, pretože už dnes je nie 5 minút pre 12, už je dobrých 10 hodín do poludnia, kedy Slovensko zaspalo.